Krásny deň, milí priatelia, srdečne vás pozdravujem. Aj vy patríte medzi tých, ktorí hľadajú niečo účinné a 100% čisté a prírodné na svoje zuby. Ak áno, tak je tento príspevok určený presne pre vás, pretože v Českej republike, v Ostrave, sa vyrába takýto fantastický esenciálny olej Dent na zuby, kde stačí jednu kvapku ráno, jednu kvapku večer dať na zubnú kefku a vyčistiť si s týmto esenciálnym olejom zuby, ktorý je namiešaný podľa tradičnej čínskej medicíny presne na starostlivosť o zuby a ústnu dutinu. Keďže vírusy, plesne a baktérie neprežijú v blízkosti čistých esenciálnych olejov, tak máte 100% záruku a istotu, že tento esenciálny olej sa postará o to, aby vo vašich ústach sa nenachádzali žiadne škodlivé baktérie. A ďalšie jeho benefity sú tie, že vám krásne vyhladí zuby. Máte naozaj krásny, hladký pocit na zuboch, ktorý vydrží veľmi dlho. Zuby sú oveľa belšie, oveľa menšej miere sa tvorí zubný kameň a zubný povlak. Je fantastický na paradentózu a na rôzne zápaly. Už naozaj po jednom použití okamžite pocítite, ako krásne sťahuje bolesť, ako sťahuje zápal. Momentálne je tento esenciálny olej do pondelka 25.11. v rámci akcie Black Friday v 50% zľave. Takže keď kliknete na link pod videom, tak sa prehupsnete rovno do e-shopu, kde si viete tento esenciálny olej objednať a kuriér vám ho doručí k vám domov. Želám vám krásne dni a krásne zdravé zuby a krásny úsmev. Majte sa pekne.